usadnutá. Mám pocit, ako by som sa znovu narodila. O láske som snívala, ako o niečom veľkom a krásnom. Ale je to ešte väčšie a krajšie ako v tom najkrajšom sne. Otvorili sa mi dvere do neba. Ďakujem, Pán Božku, že si mi umožnil milovať. Čo som urobil? Nič mi nie je, Gloria. Vážne, veľmi som sa o teba bála. Vrátiš sa k nám, Milly? Nie. Prečo nie? Nie, nevrátim sa, nechcem už Iva nikdy vidieť. Oj, dievčatá moje, som veľmi rada, že ste tu. Ako za starých čias. Bublinka. Chýbali ste mi. Je mi ľúto, ale bude musieť ísť. Udrela si sa? Niečo ti povie, Milly. Odkedy si odišla, nie je veselo. Akože nie je veselo? A čamu koho? Veď to je šašo. Ale ty si moja kamarátka. Ale neboj sa, ešte nám spolu bude veselo, Gloria. Nič, skoro som zabudla, ale keď hovoríte o tých mužoch. Milly, je tu ten človek, ten Daniel. No a čo, prišiel za otcom? Nie, neprišiel za otcom, je pri vchode a čaká. Na koho? Na teba. Vraciam ti ten šek, čo si mi dal. To mi nemôžeš urobiť. Ale môžem, Federico, prišiel som na to, že chceš zabiť svoju matku. Čo to hovoríš? Hádam si, nemyslíš, že by som dokázal zabiť svoju vlastnú matku? Áno, presne to si myslím. Nechcem sa stať spolupáchateľom a preto ti vraciam ten šek. To nie je pravda, mýliš sa. Nie, nemýlim sa. Je to tak. Jediné, na čom sa môžeme dohodnúť, je, že si tú opatrovateľku zloženieš sám. Počkaj, môžem pre teba urobiť len jednu vec, že budem mlčať a nikomu nič nepoviem. Počkaj chvíľu. Čo? Nechcem ju zabiť. Vážne? Len je dávam do jedla úplne neškodné kvapky. Nebude schopná, ako to povedať, urobiť žiadne rozhodnutie. Aha. Á, to je niečo iné. Hneď som pokojnejší. Moja matka je stará a svoj život má už za sebou. Damian, ty to nechápeš. Pochop svojim konaním nás privedie na mizinu. A tá sestrička? Potrebujem nejakého svedka, niekoho, kto pred súdom dosvedčí, že moja matka je chorá, že nedokáže samostatne rozhodovať. Jedným slovom, že je nesvojprávna. Teraz už chápeš, na čo potrebujem. Takže opatrovateľku? Šup do ústavu. Áno. Správne. Ber. Ale nejaká vražda. Čo tu chceš? Ahoj, počkaj. Môžem ťa na privítanie pobuskať? Len preto si prišiel? Je to len pozdrav. Poslúš si. Vidíš? Ani to nebolelo. Tvoje šťastie. A keby to bolelo, čo by sa stalo? Tak by som ťa sfaulovala, chlapče. Vidím, že máš rada futbal. Áno, futbal je najlepší. Nie, futbal nie je najlepší. Vieš čo? Som rada, že si prišiel. Áno. Ľudia sem prichádzajú a odchádzajú. Ako by práca s deťmi nemala význam. Áno. Ja nie som z tých, čo odchádzajú, a ty tiež nie. Ako to vieš? Vidím ti to na očiach a v úsmeve. Prezrádza to tvoja tvár. Ahoj, mama. Volala si ma? Áno, volala som ťa.
Inak by si neprišiel. Nebuď nepríjemná. Áno, máš pravdu, nenavštevujem ťa dosť často, ale mám problémy vo firme. Som tam zatvorený od rána do večera. Vieš, prečo som ťa zavolala, Federico? Nie, neviem. Mám predtuchu, že sa mi niečo stane. Bože môj, nehovor mi, že sa chystáš zomrieť, mama. To mi predsa nemôžeš urobiť. Nehraj mi tu divadlo, Federico. Ak sa mi niečo stane, doplatíš na to hlavne ty. A? Cítiš sa dobre? Áno, veľmi dobre. Fajn. Už musím ísť. Mám veľa práce. Čau. Federico, počkaj. Áno. Prosím ťa, povedz Bernardovi, aby sem prišiel. Áno, samozrejme, mám ťa rád. A ja som vyrastal bez rodičov. Moji rodičia tragicky zahynuli, keď som bol malý. Potom som nejaký čas žil u svojej tety. Nemal som ju veľmi rád a jedného dňa som od nej ušiel. A odtedy ma vychovávala ulica. A potom? Potom som sa dostal do detského domova a odtiaľ do jednej výbornej rodiny. Mal si šťastie. Tá rodina, ktorá ma adoptovala, mi umožnila študovať a teraz som tu. Tak toto funguje. Nerozumiem. Len človek, ktorý vyrastal bez rodiny, sa dokáže starať o deti bez domova. Vieš, občas prídu bohatí ľudia, dajú nám peniaze a zase odídu. Ako by si platili za čisté svedomie? V skutočnosti ich tie deti nezaujímajú. Myslel som si, že by som pre tunajšie deti mohol urobiť niečo užitočné. Čo chceš urobiť? Pozri sa, som učiteľ telocviku. Mohol by som sem prísť? Takže ty si tréner. Áno. Vlastne nie som tréner, ale učiteľ telocviku. Hovorila som ti, že máme futbalové mužstvo? Hovorila si mi to aspoň 5 krát. 5 krát? Áno. Nepamätám sa. Si veľmi pekná. Čože? Nič, nič. Áno, ďalej. Prepáčte, madam. Čo? Máš sledoval niečo nové? Sledoval som pána Federica. A? Videl som, ako vám pridáva do kávy nejaké neznáme kvapky. Ten ničomník! Myslíte si, že by som to mal vyliať? Nie, nie, v žiadnom prípade. Pošli to do laboratória. Chcem vedieť, čo tam dáva. Ale to bude trvať niekoľko dní. Čo budeme robiť dovtedy? Musíš Federica sledovať a strážiť moje jedlo. Rozumel si? Áno, áno. Všetko je v tvojich rukách, Bernardo. Nikto okrem teba sa nesmie dotknúť môjho jedla, ani môjho taniera. Si za to zodpovedný. Nebojte sa, o to sa postaram, madam. Tebe sa táto hra páči, však? Viete, pravdu povedec áno, madam, áno. Vždy som mal rád tajúplné a hrôzostrašné detektívky. Vieš, že aj ja. Je veľmi smutné, že tento raz je zločincom váš syn, madam. Áno. Za každú cenu musím zistiť, aké svinstvo mi môj milovaný synček pridáva do jedla. Správne. Vieš, priznám sa ti, že aj mne sa tá hra na detektívov celkom páči, Bernardo. Madam, ak si otvoríte detektívnu kanceláriu, som vám k službám. Platí. Dohodnuté. Prepáčte, ak dovolíte, musím ísť. Prepáčte. Ach, Federico, Federico, natrafil si na tvrdý oriešok. Mňa sa len tak ľahko nezbavíš, synček. Počúvajte. Toto je Daniel. Ahoj. Váš nový učiteľ telocviku, s ktorým vyhráte každý zápas, jasné? Ahoj, chlapci. Poďte všetci ku mne. Chcem vám povedať, že sa na našu spoluprácu veľmi teším. Naučím vás rýchlejšie behať a správne pri behu dýchať. Okrem toho naberiete fyzickú silu, ale môjim hlavným cieľom je, aby ste sa zabávali. Potlesk, potlesk. Ďakujem. Pripravte sa, zajtra začíname. Tak páni, rozchod, pohyb, pohyb, raz, dva, raz, dva, raz. Prídeš za nami? Jasné, chlapci, hneď som tam. Dobre. Vidím, že si obľúbená. Vieš čo? Nepočúvajú hocikoho. Páčil si sa im, si dobrý človek.
Ďakujem, Milagros. Nemá za čo. Som veľmi rád, že sme kamaráti. Vieš, Mili, musím ti niečo povedať. Si krásna mladá žena a veľmi sa mi páčiš, ale... Už som sa raz v živote sklamal a... Nechcem sa sklamať znovu. Dievča, ktoré som miloval, ma podviedlo s mojim priateľom. Čo povieš, kamaráti? Kamaráti. Čo? Takže, výsledok testu by mal byť známy už zajtra. Spomenul som vaše meno a povedali, že pre vás to urobia. Vidíš, hovorila som ti, že na niektorých miestach moje meno ešte poznajú. Ak sa nenahneváte, madam, tak na všetkých miestach. Nehnevám sa. Dovolte jednu otázku. Madam, čo budete robiť, ak sa v tej vzorke jedla naozaj nájde nejaký jed? Čo urobíte potom? Čo môže robiť v takom prípade stará žena ako ja, Bernardo? Budem sa modliť, aby sa nič nenašlo. Áno, áno, máte pravdu. Otvor. Prepáčte, váš obed, madam. Odkiaľ to máš, Gloria? Čo je to za otázku z kuchyne? To viem. Kto ti kázal, aby si sem ten obed priniesla? Toto je obed. Uvarila ho Socorro. A keďže Mili tu nie je, prikázal mi pán Federico, aby som sem ten obed priniesla. Nie. I hneď odnes ten podnos späť do kuchyne. Ale prečo? Neodvrávaj, vezmi ten obed a chod preč. Nerozumela si? Koľkokrát to mám opakovať? Gloria! Počkaj. Áno, madam. Počula si niečo o Milagros? Stále to isté. Nechce o Ivovi nič počuť a už sa sem nechce vrátiť. Prepáčte. Tak vieš alebo nevieš? Povieš mi láskavo, prečo chceš vedieť, či viem dávať injekcie. Som zvedavý, nič viac. Damian, ty si naozaj myslíš, že som nejaká hlúpa hus? Dávaš mi otázky ako nejakej opatrovateľke. Presne o to ide. Presne o to. A vidím, že rozmýšľaš. Nerozumiem. Nerozumieš? Hovorím o práci opatrovateľky, ktorá ti vyniesie veľký balík peňazí. Naozaj? Naozaj. Si bystrá. Áno. Ako dlho mám čakať na tvoje nežnostky? Tak veľmi som sa na teba tešil.